Pekný podvečer, vážení priatelia. Pred pár minútami sme sa vrátili z cesty do Bruselu a do Paríža. Nočné štvrtkové zasadnutie Európskej rady v Bruseli ma ničím neprekvapilo. Bolo neformálne, trvalo dlho a neprinieslo žiadne závery. Na konštatovania, že máme záujem na spolupráci so Spojenými štátmi, že podporujeme územnú celistvosť a integritu Dánska a Grónska, a že musíme byť silnejšími, aby sme dokázali vzdorovať dôsledkom novej americkej zahraničnej politiky, stačila videokonferencia a mohli sme ušetriť veľa peňazí. Využijem, že jednou z tém neformálnej diskusie bola aj vojna na Ukrajine. Tá sa pod vplyvom amerického neochvejného záujmu o získanie Grónska dostala do úzadia. Viete, že mám diametrálne odlišné názory na ukrajinsko-ruský vojenský konflikt. Nemôžem však z ľudského hľadiska ignorovať trápenie civilistov na Ukrajine, ktorí sú vystavení zime a výpadkom z dodávok elektriny. Preto je správne, že v tejto oblasti Ukrajine pomáhame a len za január tohto roku sme dodali na Ukrajinu dvakrát viac havarijných dodávok elektriny ako za celý predchádzajúci rok. A v rámci humanitárnej pomoci sme pripravení ľuďom na Ukrajine pomáhať zvládnuť zimu aj inými prostriedkami. Ako som avizoval, aby moja cesta na neformálny nočný samít bola ako tak efektívna, spojil som ju s dnešnou návštevou sídla Organizácie pre hospodársku spoluprácu a rozvoj v Paríži. Ide o elitnú ekonomickú inštitúciu, ktorá má len 38 členov a Slovensko do nej vstúpilo už pred 25 rokmi. Nešlo o zdvorilostnú návštevu. Na takéto nemám čas. Spolu s ministrom financií Lacom Kamenickým sme prišli navrhnúť predstaviteľom OECD prehlbenú spoluprácu pri hľadaní prorastových opatrení pre Slovensko. Je evidentné, že na úrovni Európskej únie sa pri zvyšovaní konkurencieschopnosti európskej ekonomiky skoro nepohneme. Dohodli sme sa, že spoločne pripravíme pre Slovensko dôveryhodný plán podpory hospodárskeho rastu, vychádzajúceho z domácich zdrojov, že spoločne stanovíme stratégiu, ako sa má Slovensko v krátkom časovom úseku správať v novej kvalite geopolitickej situácie, ako má využiť výhody získané suverénnou slovenskou zahraničnou politikou orientovanou na všetky 4 svetové strany pri získavaní zahraničných investícií, a ako tento krátkodobý plán zaradiť do pripravovanej vízie a stratégie rozvoja Slovenska do roku 2040, na ktorej vláda začala intenzívne pracovať. Odmietam bezhlavo konsolidovať a škrtať len preto, aby sme mali pekné čísla. Z tých sa ešte nikto nenajdol. Je fakt, že nevieme na Slovensku eliminovať katastrofálne dôsledky, ktoré pre našu ekonomiku má vývoj nemeckého hospodárstva a neschopnosť Európskej komisie ponúknuť zmysluplný plán na posilnenie európskej konkurencieschopnosti. 12. februára tohto roku budeme mať k tejto téme ďalší neformálny summit. Som ale skeptický, pretože nevidím žiadny záujem Európskej komisie urobiť niečo s obrovskými cenami elektrickej energie, ktoré devastujú slovenské a európske hospodárstvo. To ale neznamená, že budeme sedieť so založenými rukami a nevyužijeme domáce i iné ako európske zdroje na ďalší hospodársky rozvoj Slovenska. Návšteva OECD bola z tohto pohľadu veľmi úspešná a prospešná. Podstatne viac ako včerajšia neformálna Európska rada. O tomto chcem hovoriť aj s mojimi koaličnými partnermi. Na záver ešte jedna konkrétna informácia. Vo štvrtok budúci týždeň sa v Paríži pracovne bilaterálne stretnem s francúzskym prezidentom pánom Macronom. Agenda rozhovoru bude obrovská. Želám vám ešte pekný piatok a oddychový víkend.